Ahoj, v dnešnom dieli si ukážeme farmu na melóny. Hair nice, nevadí. Už som na to vstúpil, ale funguje to na pressure plate, nejak takto. Proste všetko poberete a máte to hotové, teda hotové. Máte tu melóny, koľko chcete a potom už len chytíte a hodíte do čestky. Takže môžeme sa aj presunúť sem. Ako to približne bude vyzerať, ako sa to bude robiť, takže som tu aj s jedným človekom. Čaute. No, takže sa tu učí ako keby, ale nie, len si srandu. V podstate vykopete si takto, necháte si blok, aby ste videli, že kde budete mať pressure plate. Tak, nájdete tam už takýto, sakra, takýto blok. Tak a v podstate už len potom kopete pod seba. Neviem presne koľko blokov to ide. Tak to je ešte asi 3, neviem presne. Alebo je to hlboké. Fúha. To si už moc neviem, ale v podstate keď si spravíte takto, musíte mať bloky, tu 2, takto si dáte redstone torčky, potom spravíte takú vec, že toto máme moc vysoké, v podstate spravíte takto, sem, na to si dáte obyčajný piston. Potom sem si dáte rudit, potom sem pôjde redstone torch a za to mám tak, ešte sem pôjde blok, takto na to a potom redstone torch, nejak tak. Potom ešte budete musieť spraviť sem a na to pôjde rudit. A v podstate keď na to šlapnete, tak sa vám to prepne. Tak, to máme hotové a potom keď chceme, nám to pôjde tým smerom, budeme mať pistny. No a nejak. Aby som nezabudol, pravdepodobne som zabudol, ako sa to robí. Vykopete proste ďuru. Budete tu mať ďuru, spravíte takto, sem pôjde red torch a potom si už len dáte bloky a neviem koľko chcete mať, koľko rádov budete mať tie pistny, akú veľkú budete mať farmu. My si to dáme, koľko si to dáme porať? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, takže nejakých 6 blokov, dajme tomu. Potom to si môžete zastávať a spravíte tak ešte jednu vec, že sa si natentujete rudit a hodíte sem sticky, pistony. Bug. Sakra. Tak. Potom jednu vec budete potrebovať, to je half block, ten som si zabudol zobrať. A ten si nejak... bude to trošku prispaté video, pretože som trošku pometený, som z toho úplne. Sem v podstate podávate len half bloky a na to môžete dať, musíte dať hlinu, nemusíte. Tak.
No a... Ukážte. Nádhera. Takže v podstate... Si to už len prekopete, tu bude hlina. Hej. Alebo to musíte spraviť tak, že... 3 a... Na tú tretiu pôjde jedna do zeme, pretože tam bude voda. A ja ho nemám u seba, čo je debilné. Very nice. No a čakajte, ako to máme. Aha, takže tam si môžeme dať blok sem. No. Vodu si musíme zobrať a nacapať ju tam všade. V podstate tam ani nemusíme, pretože tam nič nebude. Nemusíte ho dať všade, keď nemáte toľko vody, ale ja ho tam dám, pretože mám toľko vody, viete? Viete ako. Dáme si naspäť a zastávame si tou nejak takto. No ja si nastavím, sorry. Time set 0, deň. Tak a už to máme z brusa hotové. Už tam, no v podstate stačí chytiť nejakú tú sadenčku, ja však tu, nie, tu je melónovú sadenčku namiesto vody. Ja viem, som zabudol ešte ten debil. Diamantovú predsa nie. Sakra, to nechcem. Mám, tak som ja. Tak, nádhera. A potom už len na tento ďalší blok si potentujete rastliny. Čiže... Čo? Nie, dobre, to neboj sa, ono sa... To je jedno, však keď tam vyrastie, tak sa to zničí, nie? No, takže v podstate takto to bude. Do Hernajsu. Mám tak. Takže máme to. No a ja sa vám asi ozvem po chvíli, keď to bude mať už zastávané všetko. No a potom už len si môžete chytiť ešte do paprče, je to Minecraftové sklo a dať si ho takto na tento debil, na tú rastlinu. Na melón v podstate, semienko. Tak. Kurňa. Takto a je to hotové. No a ozvem sa vám, keď to už budem mať celé zastavané a tu bude asi potom všetko, ukončím diel. Takže zatiaľ sa majte. Takže ja som späť, už to máme dostávané, všetko presne tak, jak je. Ale musím sa priznať, že som to musel o jeden piston aj blok v podstate posunúť ďalej, pretože sme... Tuto mám 7 pistonov a tu som mal iba 6. Ale nevadí, už to máme všetko dostávané tak, jak je. No a máme tu aj melóniky. Môžeme si aj vyskúšať. Hezky. Takže nejak takto funguje. Možno niečo sa vám dostane až za to, takže... Ale to je málo vyriešiť v podstate. Takže už som toto aj skúšal, testoval a vydalo. No. A aby sme nečakali, tak si tam dám už melón teraz. Celý a hotovo. Tento tu furt vedľa mňa furt dačo blbne, neviem prečo. No. Jasné, hezky, čo máš, čo? Nie, no, dobre. Takže vrátime sa k tomuto, našej farme. Na melóny. No, pre tento diel je to dneska všetko, ja sa s vami lúčim, uvidíme sa u ďalšieho videjka. A nezabudnite lajkovať, odoberať, komentovať, všetko možné. Čaute.